rain covered by sand. My fate was so bad, was so bad. My face burning hands. My name covered by sand. My fate was so bad, was so bad. Teraz nás do rockovej muziky zavedie kapela, ktorá pôsobí od roku 1996 a je tak povediať stálicou na slovenskom hudobnom nebi, a preto poprosím, aby ste potleskom privítali kapelu, ktorá prichádza od Nitry, a je to kapela Desmok! Dubnica oslavuje 825. výročie prvej písomnej zmienky. Čo by ste Dubničanom odkázali? Ťažko odkázať, tak samozrejme, keď toľko vydržali, tak nech vydržia ďalších 825 rokov. Toto mesto má tradíciu a treba to udržiavať. Udržujte tradície, to by som asi odkázal. Počkaj, ja vás musím osnetoť. OK, pripravíme sa, ideme, OK? Čo dávno som už chcel, lenže správne slova som stále nenašiel. No bojím sa, že niekto možno príde skôr a vomieť.
čo povedať som chcel. No vždy, keď som ťa stretol, hlas mi on vyšiel. No bojím sa, že niekto možno príde skôr a povede to, čo ťa trápi. To trápi mňa. A stavže niekto ti to Už ste tu niekedy hrali? Myslím, že áno, ale bolo to veľmi dávno. A ja si to presne nepamätám, ale máme, náš gitarista je tzv. Archivár, takže on by vedel povedať skôr, ale myslím, že sme tu hrali. Kýva mi teraz z boku, že áno. Chceli ste si niečo špeciálne na dnes? Bude to špeciálny program. Samozrejme, prichystali sme aj takého špeciálneho hostia, ale jeho meno naozaj nemôžem prezradiť. A musím povedať, že ak sa to podarí, tak to bude celkom fajn. Na teniskách som nosil taký nápis, že Elán, a bola tu jedna z kapiel, kvôli ktorej sme aj my založili kapelu Desnot. Boli tri. Elán, tu bola Danka, ty, tedy Gladiátor ešte nebol. Gladiátor vznikol po nás. A potom bola ešte jedna česká Turbo, kto pozná Turbo, ruka hore. Tam sa mi to, co chlapi mývali. To bola moja prvá pesnička. OK, ideme ďalej, vážení. Napadlo mi pár, že si dám dobrý nápad, reťazí sa volá. Dobrý nápad, nechaj mačka príde. Dobrý nápad, druhý hlas sa zíde. OK.
veľký odkaz. Milujte sa, množte sa, dobrý nápad, tak poslúchli sme ťa. Dobrý nápad, aby bola psina. Dobrý nápad, strieľame si zo seba, ty do mňa a ja do teba. Strieľame z blízka, šanca prežiť je nízka. Všetky naše cesty kráľa nepresnávame. Dúfam, že nemáš vážny vzťah a priateľa, čo draží. Dúfam, že nie si z vesmíru na návštevu na pár dní. Publikum očakávate? Tak dúfam, že dobre naladené. Dúfam, že nebude pršať, lebo vonku sa mračí. A publikum také, čo bude spolupracovať. Máme tam dosť takých momentov, kedy vyžadujeme spoluprácu. Čiže ručnú, alebo ústnú, teda hlasovú, alebo tlieskaciu. Takže dúfam, že to dobre dopadne. Tak nech na meste buráca. Nech na meste buráca, to bolo pekne povedané. Ďakujeme veľmi pekne, ahoj. Ďalej ruky hore! Yeah.
Desmodom užili. Rada by som ich vrátiť naspäť, ale mám informáciu, že ešte ich dneska niečo čaká, obzvlášť Kulino. Takže nechajme ich pokoj odísť, ale ja vás chcem pozvať zajtra. Dnes sa tu to oslaví Nekouša. Zajtra o 14. hodine tu začína bohatý program pre deti, ktorého vyvrcholením bude koncert o 16.30 Adama Ďuricu. Takže zajtra sa môžete žiť na Adama Ďuricu. Mám niečo aj pre milovníkov vážnej hudby, kto má rád klasiku. O 19. hodine sa v Mestskom dome kultúry uskutoční koncert orchestra ruských ľudových nástrojov Struny Rusy. Takže, milí Dubničania, zajtra pokračujeme v oslavách 825. výročia prvej písomnej zmienky o meste Dubnica nad Váhom. Prajem vám krásny večer a vidíme sa opäť zajtra. Dovidenia! Nad Váhom. Tieto slečny aj s týmito klaunami nám toto tak rozhýbali, až nám odišlo to škaredé počasie. Opäť začína vykukovať slniečko, takže ja opakujem, že môžete navštíviť stánok s cukrovou vatou, ktorá je zdarma, alebo vzadu maľovanie na tvár hneď za tým druhým stánkom. A ja opäť nechávam pódium pre týchto super klaunov. Ja už idem. Takže prichádzajú klauni. 7 kozliatok. Pripravení na koncerto. Ideme na to. Pán primátor, Dubnica oslavuje 825. výročie prvej písomnej zmienky. Čo by ste Dubničanom odkázali? Tak Dubničanom hlavne to, že všetci by mali poznať svoju históriu. Často sa to nedarí, takže ja hlavne tým, čo sa vôbec o to nezaujímajú, vždy hovorím, že pre vás trvali nedoučených, treba pripomenúť tieto výročia, lebo ja si myslím, že kto nepozná svoju históriu, nemá súčasnosť a budúcnosť mu ujde medzi prstami, takže Dubničanov, aby boli hrdí, 825 rokov, nemá každé mesto, sú aj historické mesta, kráľovské, ako napríklad Skalica, ktorá má 25 rokov menej. Takže myslím si, že máme byť na čo hrdí. My sme trochu v tej Dubnici prešli počas tých minulých desiatok rokov na to, že hrdí na svoje zbrojovky, na svoj priemysel. A keď sme otvorili kaštieľ po dlhých rokoch, keď som nastúpil, tak všetci sa divili, celé Slovensko, že tu je aj niečo také. Vrajím, tu sa tri župy odtiaľto riadili, je vyše 240 rokov, takže 1600 začali stavať kaštieľ, 1637 sa presťahovali za Gašpara Ježáziho, takže tá história tu je. Mnohí často nevedia, že v polovičke za Jozefa II. Ježáziho boli tu veľké oranžérie. Oni si myslia, že skleník na zeleninu, ale tu sa pestovalo citrusové ovocie. V polovičke 18. storočia sa dodávalo aj na kráľovský dvor do Budapešti, cisársky do Viedne. Nebolo to preto, že veľa sa vyprodukovalo, ale bolo to vzácne a robilo to Ježáziovcom ako veľkej rodine v Uhorsku veľmi dobrú reklamu. Ježáziovci boli, to tiež sa naučia v múzeu, len jeden bol nejakým generálom, ostatní boli humanisti, bol aj palatín, miestodržiteľ kráľa, boli hlavne, to je sa kultúrou, ale aj ochranou slovenského národa. Lebo sa hovorí, že oni boli pôvodom Eliášovci z Eliášova. Takže to si potom v rámci tej mocenskej štruktúry dali, ale vždy zachovali kultúrne pamiatky, všetko. Tak ja si myslím, že máme byť na čo hrdí a tá kombinácia súčasnosti a minulosti je pre mnohých naozaj veľmi prekvapivá a myslím si, že keď to hlavne deťom dáme
do hlav, aby boli hrdí na to, kde sú, tak si dobehneme niektoré veci, ktoré sme možno zanedbali. Pripravili ste si dosť široké oslavy v priebehu týchto 4 dní. Čo všetko sa mohli Dubničania tešiť? Tak my sme to tak pojali, že v júni to robíme, keď je takéto počasie. Není tam presne určený dátum, ale slávnostné zastupiteľstvo k tomu bude až pred folklórnym festivalom, kde väčšinou oceňujeme zo pár ľudí, ktorí sú veľmi významní, ktorí sa zaslúžili o rozvoj mesta. A teraz sme to dali sem na námestie, spojené aj s ňom detí, čiže to je veľmi dôležité. A keď už to robíme, tak 4 dni v kuse, takže každý si vybral od Kolárovcov cez Desmod. Dneska majú deti, zajtra sú v parku rôzne akcie, ktoré vyvrcholia až otvorením výstavy Koziča, ktorý bol fotografom z Rakúska-Uhorska, dubnický rodák a bol jeden z najlepších na Slovensku, tak bude veľmi zaujímavá výstava otváraná 16.30 v Kaštieli, práve ktorú robíme spoločne so Slovenskou národnou galériou. Takže každý tieto všehochu všetkého vybere si každý a myslím si, že Dubničania si už zvykli na námestie. Je tu aj odozva, nerobíme to zbytočne, je tu záujem. Ľudia si našli to miesto na to, že sa často rodiny stretávajú, priatelia, hej, dajú si nejaký pohárik vína, pokecajú a už sa tešia na ďalšie stretnutie, čo bude na námestie. To bol asi tak cieľ toho všetkého. Babinová, druhý ročník. Kde bolo, tam bolo, bolo raz jedno mesto. Ale to mesto nemalo meno. Trápili sa majstri, aj mudrci, ale nikto ho nevedel vymyslieť. Majster celé dni chodil a hútal. Celý unavený zaspal v parku pod stromom. Keď otvoril oči, uvidel, že zaspal pod dubom. Šťastne zvolal, bude to Dubnica! K môjmu mestu, Dominik Babín, 5. ročník. Vieš, Dubnica, prečo ťa mám rád? Lebo máš dušu, má zeleň a nie len stavby ocelené. Vieš, Dubnica, prečo sme tu radi? Lebo si náš kúsok zeme, na ktorú sme hrdí. Vieš, Dubnica, prečo si naše rodné mesto? Lebo tu máme najkrajšie spomienky na detstvo. Vieš, Dubnica, prečo ťa mám rád? Lebo mi dáva stále pocit šťastia. Si môj verný kamarát. Tomáš nepočúva. Tomáš, to poď! To sú deti. Všetci, čo majú rodičov. Ja už nemám, mám smolu, tak už nie som decko, ale vy ostatní, čo vám rodičia aj starších žijú, tak všetci sme deti. Takže želám od našich najmenších, našich záloh, až po tých najväčších, ktorí majú to šťastie mať aspoň jedného z rodičov, všetko dobré k tomu medzinárodnému dňu detí.
tým najmenším, ktorí sú našou budúcnosťou, ktorí sa raz budú o nás starať a robiť na naše dôchodky. Takže vám takisto šťastné detstvo, aby ho mali aspoň na trochu také ako my, lebo my starší sme mali veľmi pekné detstvo, bola iná doba, neboli počítače, športovali sme, robili sme rôzne vylomeniny, ale želám vám naozaj, aby ste si detstvo užili a čím dlhšie budete deti, tak tým budete mať krajší život. Takže všetkým mladým veľa zdravia, veľa šťastia a hlavne, aby rodičia boli s vami spokojní, lebo keď budú rodičia spokojní, tak bude celá rodina šťastná. Takže ešte raz všetko dobré k medzinárodnému dňu detí a je to aj deň ochrany detí, ale dúfam, že tu není nikto taký, čo by potreboval osobitnú ochranu. Že máte rodičov dobrých, všetku rodinu, takže tieto veci hádam nebude treba. Tak všetkých pozdravujem, nebudeme to naťahovať, radšej si ešte rozdáme trochu vaty. Takže všetkým aj dospelým príjemný deň. Ďakujeme veľmi pekne, toto bol príhovor pána primátora mesta, inžiniera Jozefa Gašparíka. Všetko objevame. A urobíme takého hadíka. A už pomaličky pôjdeme a poprosíme o pesničku Pavúč. A ideme na tú stranu. Vidím, vy ste si ho vyžiadali, milé deti, aby prišiel vám rozkrojiť tú tortu. A budem teda krajať pán primátor a sponzorom, respektíve cukráren Janka dodala túto tortu krásnu nádhernú. Takže milé deti, keď sa máte, môžete si zatiaľ odkrojiť kúsok, alebo teda prevziať kúsok odkrojené torty. O to sa postará pán inžinier Jozef Gašparík, primátor mesta. No a ako môžete vidieť, už sa za mojim krptom rozkladá skupina a za malú chvíľu začne koncert Adama Ďuricu. Takže zatiaľ, nech sa páči, môžete si ešte prejsť skákacie hrady, zadarmo cukrová vata od primátora, alebo vzadu maľovanie na tvár, môžete sa ešte zabaviť, zobrať si kúsok torty. Malý, ja som.
spoločne odrátame a vypustíme balóny ako symbol toho, že sa nám tie želania raz splnia. Takže poďte Dubnica so mnou. 3, 2, 1! Letia naše krásne balóny. No čo, milá Dubnica, tešíte sa na Adama? Dubnica oslavuje 825. výročie prvej písomnej zmienky. Čo by ste zapriali Dubničanom? Tak ja si myslím, že tí, čo tu bývajú, sú asi šťastní. Tak nech im to vydrží, nech sa im tu dobre žije, keďže sa to týka mesta. A nech sem, čo ja viem, len viac a viac ľudí chodí, lebo dneska je tu pekná akcia. Myslím, že aj to je dôvod, aby ľudia navštívili Dubnicu. Viem, že to je pekné okolie, nejaký kaštieľ alebo hrad, že? Tam som ešte nebol, tak možno na budúce to stihnem. Dneska ešte letíme do Piešťan, ale tak nech sú hlavne zdraví, šťastní tí Dubničania. Takže, milá Dubnica, dočkali sme sa tohto momentu a môžeme teraz na javisku privítať spoločne Adama Ďuricu. Takže obrovský potlesk, prichádza Adam Ďurica aj so svojou kapelou. Ste tu ešte nespievali? Nikdy v živote som tu nespieval, bol som tu, keď som tak prechádzal, alebo tak, ale spievam tu prvýkrát, ale naozaj, že prvýkrát, takže úplne prvýkrát v Dubnici. U tebi divina si, ja s nevom mi pásni, pápiš ma do perí, poď so mnou. Oh,
večer k jazeru. O tom nie žiadne pochyby, že vtedy nejdú na ryby. Zobral som ťa tiež raz k jazeru, keď sa vychýlo k večeru. Pokojný večer s vínom sa dvíha náda, už sa prestávam ovládať, zbavíme sa zbytočných šiat a zaženieme náš hlad. Celo. Čo hovoríte na tú atmosféru? Tak výborne, tak ja som teda prvýkrát spieval v Dubnici, ale ľudia sú veľmi milí, veľmi dobre reagovali na tie naše pesničky, takže teším sa veľmi z toho, že sme tu hrali. Verím, že nie naposledy, že ešte sa sem vrátime, možno na nejakú inú peknú akciu, ale hlavne som veľmi rád, že to takto na prvýkrát krásne vyšlo. Ani jedný tu vírus nebol.
začiatku sme pozdravovali Dubničanov, teraz skúste pozdraviť svojich fanúšikov. No, takže zdravím hlavne všetkých mojich fanúšikov z Dubnice a z okolia, keďže sme tu boli úplne prvýkrát, myslím si, že vás bolo dosť a na budúce budem rád, keď vás príde raz toľko. Drahí Dubničania, vážení hostia i ostatní návštevníci tohto malebného mestečka na Považí, srdečne vás vítam na oslavách 825. výročia najstaršej a teda prvej písomnej zmienky o meste Dubnica nad Váhom. Už od štvrtka Dubnica oslavuje toto svoje krásne jubileum. Dnes dostali priestor potešiť nás a osláviť s nami toto výročie aj naši vzácni hostia z ruského mesta Jaroslavu. Ruské mestečko Jaroslav. Ruské mestečko Jaroslav s asi 600 000 obyvateľmi leží severovýchodne od Moskvy na súkotoku riek Volga a Kotorosla. Patrí k najstarším veľkým mestám v Rusku. A teraz dovolte mi privítať medzi nami tu na pódium primátora mesta Dubnica nad Váhom, inžiniera Jozefa Gašparika. A nášho vzácneho hostia, hlavného dirigenta orchestra Struny Rusy, zaslúžilého umelca Ruska Evgenia Agejeva. Ako prvému teraz odovzdám slovo hostovi, takže pán dirigent Evgeni Agejev, máte slovo. Dobrý večer, dragí druzia. Dobrý večer, milí priatelia. Dragí žiteli города Дубница. Драгие обитатели города Дубница над Вагом. Я хочу от всей души вас поприветствовать вас и поблагодарить мэра города Йозеф Гайшпарик за приглашение нашего оркестра, место, за позвание нашего оркестра до вашего красного места. Выступить здесь. Очень рады. Мы сегодня играть для вас. Мы с вами рады, что днес будем играть при вас. Добрый день, обиватели Дубнице над Вагом и околия. Дополним трошку слова, так Ярослав са покушаме уже 4 роки, маме подписанный меморандум, а хотели бы мы сполупрацовать в 4 главных областях, то есть культура, то есть днеска, спорт. Ak viete, Lokomotív Jaroslav, niekoľkonásobný majster KHL, smola nás spája s tým, že padlo tam lietadlo s hokejistami a pred 6 rokmi a zabil sa tam aj Pavlo Demitra. Preto je tento vzťah 605 000 Jaroslav, tak keď povedala pani moderátorka, že mestečko, hej, to je trochu väčšie mestečko ako naša Bratislava, ale dobre. No a my 25-24 000 teraz, sme nie celkom partneri, ale ja som vždy povedal, keď som bol aj v Jaroslavli, že srdce a dušu máme slovanskú a tým pádom sa to všetko vyrovnáva. Určite nás spája. Určite nás tá tragédia dospája, ale vyčlenili sme si do tej spolupráce 4 hlavné oblasti, to je šport, školstvo, už sa bude podpisovať zmluva s našou školou Pala Dimitru, boli tu už niekoľkokrát, takže to nie je otázka, že sme sa teraz obudili. Bude tam šport samozrejme, chceme v hokeji, možno by nám mohli občas nejakú trojku hráčov zbytočných dať, aby sme to trochu potiahli tu v Dubnici do víťazstiev väčších. Cestovný ruch, veľa ľudí mi hovorí, že by sa tam radi pozreli. Jaroslav teraz ešte sa stala ako hlavným mestom
tzv. zlatého prstenca najstarších ruských miest, čiže má 1008 rokov, 1010 bola založená. A práve primátor mesta, pán Slepcov, sa stal vedúcim tohto združenia tých najstarších ruských miest. To bolo teraz nedávno a myslím si, keď vám ešte poviem, že Jaroslav je mesto, ktoré je po Petrohrade a Moskve zapísané do svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Takže je tam čo pozrieť, preto máme... Pánovi Slepcovi som zagratuloval, že budeme mať partnera, ktorý nás aj do ďalších uvedie miest. Toto je tá naša dôležitá vec, to aby sme ešte počiarkli to, že si vážime túto návštevu. Chodili po svete po veľa podujatiach. Dúfam, že na folklórny festival nám pošlú zas folklórny súbor. Zatiaľ sme predbežne vyberáme, čo by to malo byť, tak dúfam, že takisto to bude, lebo máme 25. jubilejný folklórny festival Dubnice nad Váhom. Uvažujem, kde spade aj Gejev orkestra. Ja očiť rád, ktorý prijechali sa i na deň už tejto koncert, ktorý byl s Delankom, ktorým je gavaril točno na slovenské publikum, tak bude tam všetko. I ruské písni, i čtoto slovenské čardáš, neviem, to bude, da? Takže to by vy vsi čustovali sebe chorašo. Ja nadejú, že vy čustujete sebe tak doma, keď ja skazal nám priate i dobro pažalovať. I v konce orkestra my stretím sa ešte na taký malinký rád. Spasibo baš. Profesionálny orchester Strúny Rusy sa skladá zo 40 hudobníkov, ktorí hrajú na ruských ľudových nástrojoch, dombrách, balalajkách, harmonikách, husliach, klávesových bicích nástrojoch, flaute a hoboji. V repertoári orchestra sú diela populárnej klasickej hudby ruských a zahraničných skladateľov ako Rachmaninov, Čajkovský, Dvořák, Strauss a mnoho ďalších. Hudba súčasných skladateľov, ako aj spracovania pre orchester a solistov ruskej ľudovej hudby a piesni. S orchestrom vždy účinkuje solistka, vokalistka Tatiana Semušina, interpretka ruských ľudových piesní. Orchester predvádza aj popovú a jazzovú hudbu. V orchestri sú solisti inštrumentári hrajúci virtuózne na harmonike, dombre a balalajke. Orchester niekoľkokrát pôsobil vo Fínsku, Švédsku, Nemecku a vo Francúzsku. Hlavným dirigentom orchestra je zaslúžilý umelec Ruska Evgenij Agejev a druhým dirigentom je Alexej Čugajev. Ja už teraz nechávam priestor našim hosťom a vám prajem krásny umelecký zážitok. Thank you.
Татьяна Семушина. Когда-то россияне на Ванюши танимали, танцуя на Буряне, открыли новый стиль. Штивалетные сапожки, под русские гармошки, под берестовые ложки прославили кадри. Теперь почти забытая гитара.
štartujem vás. To už má štarter. Od roku 1919 bolo sériovo montovaný aj štarter. Dobrý deň. Takto necháte samú ísť? Áno, áno, raz za čas. Taká dobrá partia. No, no, no. Počkajte, či to stíha. Viezli sme sa týmto historickým skvostom. O aká autíčko ide? Jedná sa o Ford Model T z roku 1926, karoséria Phaeton. Drevené elektróny vidím dobre? Áno, sú to drevené elektróny, tieto konkrétne sú pôvodné od roku 1926, len dlhodobo udržiavané, vlastne aby vydržali tých skoro 100 rokov. A vždy sa do týchto aut dávali len drevené alebo aj iné? No,
bola možnosť aj ako prípadková výbava už aj drátené kolesa od roku 1924. Skúste povedať niečo o ňom? Tak začnem o motore, je to 2,9 litrový radový štvorvalec rozvodom SV s výkonom 20 koní. Má to planetovú prevodovku, čiže trošku iný typ riadenia, ako sme zvyknutí u normálnych aut. Ľudia si z toho robia srandu, že to je vlastne prvý automat, lebo tam není spojka a plyn sa pridáva pod volantom a radí sa vlastne pedálmi. Takže je to trošku taká, je to zaujímavejšia jazda. Čím je to auto výnimočné? Tak Ford Model T je výnimočný tým, že to bolo prvé sériovo vyrábané auto na svete. Vlastne od roku 1908 do roku 1927 bolo vyrobených vyše 15 miliónov kusov. Tento konkrétny kúsok je z roku 1926 a tam už sú vlastne zmeny, to už každý, kto sa tomu venuje, tak vie, že aké sú tam rozdiely. No, to už je posledný kus pred koncom výroby, potom roku 1927 sa začalo vyrábať už Ford Model A. Je náročná udržba? Tak zatiaľ ani nie, no. Zatiaľ nás poslúcha, ale tak keď sa čosi pokazí, tak to není žiadna sranda. No ale tak zatiaľ, kým poslúcha, tak je to len odolievanie oleja a odolievanie vody a benzínu ešte hlavne. No. A odkiaľ ste? Z Puchova. Čo by ste nám o tomto aute povedali? Tak je to Morris 8, séria E z roku 1939. Vlastne je to anglické autičko, ktoré máme už tak 4-5 rokov a veteránom sa venujeme 8 rokov aj s rodinou. Aký máte vy kompletne vzťah k takýmto vozidlám? Tak keď som prvýkrát začal, bola som ešte celkom malá, nevedela som o nich nič, ale postupom časom sa láska, ako my hovoríme, skôr diagnóza k tomu rozširovala, čím viac priberáme tie veterány a je to koniček do života. Je starostlivosť náročná? Ako ktoré autíčko, ale treba si uvedomiť, že je to úplne iné auto na rozdiel od tých teraz novodobých, ale tak musíme sa naučiť. Absolvovali ste jazdu historickým autom, aká bola? To bola úžasná, pretože tuto Erika mi ponúkla, že si môžem sadnúť vedľa nej do tohto krásneho Morrisa. To je anglický automobil, ktorý má ešte ten volant na opačnej strane, to starým veciam. Možno aj k starým chlapom, ja neviem, ale má rada jednoducho starožitnosti. Ako to bolo kedysi dávno, v 30. rokoch, normálne aj na Slovensku, že tak sa jazdili také autá. A tá jazda bola fantastická, lebo to je autičko síce maličké, ale predstavte si pohodlné, bolo to príjemné. No tak sme sa rozprávali, kecali sme, pretože ona je úžasná mladá dáma, ktorá má vzťah k týmto. Aký máte vy vzťah s takýmto autom? Ja úplne kladný, pretože v nich je vidno ešte fortelná práca, ktorú museli remeselníci naozaj urobiť, že to nerobí stroj ani počítače a každý to auto má nejakú úžasnú históriu za sebou a teraz keď je ešte funkčné, to znamená, že má aj pána, ktorý sa vie o to postarať, takže to nie je hocikto a predtým sa ja veľmi skláňam. Dubnica oslavuje 825. výročie prvej písomnej zmienky. Čo by ste Dubničanom odkázali? Tak aby bolo v okolí Dubnice a v Dubnici veľmi veľa takýchto podobných akcií, aby sa tu takíto úžasní mladí ľudia mohli stretávať a aby sa dal priestor pre kultúrne podujatia, ktoré si pripomínajú históriu a to je dôležité si pripomenúť, aby sme sa potom mohli stretnúť, dať si nejaký, povedzme aj to pivo alebo nejaké to vínko a porozprávať sa a usmievať sa na seba. Pozrite sa, Erika sa smeje stále.
než odídeš, aspoň mi s Bohom daj. Skôr než odídeš, aspoň ma poboskaj. Podaj mi rúčku maličku, obri si o mňa hlavičku, nech ťa navrle čielko biele poboskám. Skôr než odídeš, aspoň mi s Bohom daj. Skôr než odídeš, aspoň mi zakývaj. Nech moja nádej naďalej sníva o láske bývalej. Nech ťa navrele budem mať rád ako ja. Prečo nie hneď, prečo až keď láska odchádza? Vtedy zbadáš to, čo hľadáš, keď sa to stráca. Skôr než odídeš, aspoň mi s Bohom daj. Skôr než odídeš, aspoň ma poboskaj. Nech moja nádej naďalej sníva o láske bývalej. Neviem, kto ťa snáď bude mať rád ako ja. Odídeš, aspoň mi s Bohom daj. Skôr než odídeš, aspoň mi zakývaj. Nech moja nádej naďalej sníva o láske bývalej. Neviem, kto ťa snáď bude mať rád. Me and
Otvárame podujatie, ktoré je výnimočné svojím spôsobom. 825. výročie prvej písomnej zmienky o meste Dubnica nad Váhom. Viacero výročí budeme mať aj v súvislosti so spolkom Izabela. Čaká nás módna prehliadka, koncert a my budeme veľmi radi, keď tu s nami ostanete. Ale patrí sa privítať ty ako hostiteľka všetkých nás. No tak ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja vás teda v mene všetkých organizátorov, ktorí na tomto nejakým spôsobom sa podielali. Ďakujem za to, že ste prišli, že ste sa rozhodli stráviť popoludí práve tu v Dubnickom parku a užiť si tieto krásne chvíle. Obdobie obrovských zmien v celej spoločnosti, vedúcich doposiaľ najprudšiemu vývoju na poli technického rozvoja. Pre mňa to bol ale predovšetkým vzrušujúci vek, keď čas začal plynúť rýchlejšie, kultúry na seba narážali s väčšou dôraznosťou. Pre milovníka boja, akým som ja, poskytovala táto doba nepreverné množstvo možností. Vynález parného stroja a následné budovanie železničnej siete skrátili vzdialenosti medzi európskymi mestami a umožnili ľuďom ako ja precestovať pohodlne väčšinu známeho sveta. Na svojich cestách európskymi metropolami som bol priamým svedkom, alebo som počul o nanajvýš zaujímavých, ale aj podivných udalostiach, o ktorých vám chcem rozprávať. V roku 1888 nebol práve najkrajšie miesto na život. Vedavosťou a nedočkavosťou, akými schopnosťami sa útočníci prejavovali. Väčšinou boli veľmi zmetení a nečakali, že sa hra obráti. Skoristi sa spaňovali. Bežní ľudia ale nemali šancu. Nie je divu, že táto atmosféra, spojená s veľkou chudobou obyvateľov mesta, vytvorila jedného z najtrvavejších masových vrahov histórie, Jacka Rozparovača. Toto legendárne monštrum vyčíňalo v londýnskej štvrti Whitechapel. Za 3 roky vykonalo 11 brutálnych vrážd. Yeah!
sa nikdy nepodarilo zistiť, kto bol tým brutálnym vrahom. Jediná stopa, ktorá po ňom zostala, bol list, ktorý dostal predseda vyšetrovacej komisie pán George Lask. Z pekla pánu Laskovi. Pane, posielam vám polovicu ľadvinky, ktorú som vyrezal jednej ženskej a schoval pre vás. Ten druhý kus som si opiekol a zjedol a naozaj som si pochutnal. Keď chvíľu počkáte, pošlem vám aj nôž, ktorý som to urobil. Váš? Chyťte ma, ak to dokážete. Pán Lask. To bol mladý Jan Pajsný. Aj ich žiaci často krížili korzy alebo šable na uliciach, ale aj v priateľskom zázemí. Je jedno, z ktorej školy pochádzajú. Umenie a jeho nádhera má vždy vybudované. Štátna škola, ktorá uznala južanský neapolský systém ako jediný právny.
viem, že si chcela zažiť tu som len maličký nevinný špás. Jej, ráno keď prší a káva je horká, pýtaš sa šibalsky, koľká som, koľká, poviem ti určite jediná na dlhý čas. Zasmeješ sa a nikdy sa na mňa nemračíš, aj keď ti potom pozriem do očí. Sladké máš ústa, asi taká zrela, sladké máš ústa a viem, čo si chcela, zažiť tu so mnou len maličký nevinný špás. Ktorí dokonca kričali a drželi dážnik pri tom. Fantastické. To obyčajne vedia robiť ženy, že? Dve roboty, tri roboty naraz, že? To sa tak roho hovorí, že prosím ťa, drahá, spravíš mi kávu. A ono, než vôjde do tej kuchyne, kde ju urobí, tak utre prach, opraví všetkých knihy, že? Poopraví stoličky, zober riad a než sa vráti, je 1,5 hodiny, ale urobila všetko možné. Zavolám, hej, zatancuj si so mnou, holubička,
aż ty z tą poszerwenia i obeliczka. Ja nie tancuję nigdy bez elanu, nie boję się, że mam łóżki z porcelanu. A w kole tak zatoczyć budziemy, hupa, hej, aż budu iskry lietać obceme. Jajajaj, zatancuj si so mną, holubiczka, aż ty z tą poszerwenia i obeliczka. Tu nám dobové tance z 19. storočia. My tu máme však teda ďalší program, ktorý bol naplánovaný na 16. hodinu 30. minútu. Dovolte mi, aby som teraz v rámci podujatia Piknik s Ifigéniou, ktoré sa koná v rámci oslav mesta, v rámci oslav 825. výročia prvej písomnej zmienky o meste Dubnica nad Váhom, privítal primátora mesta Dubnica nad Váhom, pána Jozefa Gašparíka. Pán primátor, vítajte. Takto sme si to tu vymysleli na tej trávičke. Dobre, nech sa páči. Keď je piknikové popoludnie, tak musíme byť na trávičke. Tam nech idú umelci. Takže chcem vás všetkých pozdraviť, Dubničania, hlavne deti, bo pre deti je to dobrá taká akcia, ktorá pripomenie tradície, aby boli pyšní na svoje mesto. Určite sú tu, som stretol aj ľudí z regiónu a návštevníkov, takže aj tých. Myslím si, že tie 825. výročie si dovolím trošku chronologicky tak len pripomenúť. Často nevieme svoju históriu a ja vždy hovorím, že národ, ktorý nevie svoju históriu, tak nemá súčasnosť a budúcnosť nebude mať. Takže všetci poznali Dubnicu nad Váhom len ako zboriarskú, strojarskú veľmoc. A môžem vám povedať, keď sme otvárali v 2010-11 kaštieľ múzeum a začali sem ľudia chodiť, tak oni ani nevedeli, že tu také niečo máme. Kým to nebolo spropagované a myslím si, že to je veľmi dobre, že sme sa do toho dostali. Škoda len, že aj vďaka lobistickým vplyvom a skorumpovanému úradu pre verejné obstarávanie sme museli vrátiť ďalších 2,5 milióna eur v 2015 roku a nenávratne prepadli do Bruselu. Hovorím to tak tvrdo preto, lebo také svinstvá sa málo kedy nájdu. Ale my si to robíme sami. Radšej do Bruselu, ako kde vyhral niekto tu. Tento týždeň, ako to pripomíname, tak toto je tá kultúrna časť. Oficiálne také mestské zastupiteľstvo s vyznamenaniami bude štvrtok, posledný víkend v auguste, kedy budeme robiť jednoznačne to mestské zastupiteľstvo. Máme naplánované aj podpis zmluvy so 600-tisícovou Jaroslavou, ktorého súbor ľudových nástrojov ste včera mali možnosť mať v kultúráku. Mal strašne veľký ohlas z jednej aj druhej strany. Ľudia sa bavili, tlieskali, stáli. Bolo tam standing ovation a z druhej strany oni povedali, že teraz išli do Vácu a do Otrokovic, do našich družobných miest, že keby vedeli, ako sa tu budú cítiť, že by radšej ostali 5 dní v Dubnici, že veľmi ocenili divákov, výbornú atmosféru a vraveli, že tu sa všetci, jak si usmievajú, smejú, že je to pohodové mesto, tak dúfam, že také budeme aj ďalej a všetko sa nám bude dariť. Takže nebudem to ďalej rozťahovať. Myslím si, že teraz príde aj pani riaditeľka, lebo za chvíľku, tých 16.30 sme mali otvárať výstavu, ku ktorej povie fotografii, robí to spolu so Slovenskou národnou galériou. A je to významný ako fotograf ešte za Rakúsko-Uhorska, ktorý pochádza z Dubnice nad Váhom, pán Kozič. A ak si pamätáte, pre deti, hlavne výchovne, sme robili kalendár pred 4 rokmi zhruba. A tam bola tiež jeho fotografia, síce bledá, vybielená, ale
zo starého originálu a teraz sa konečne dostali a jeho práce do Dubnice nad Váhom, že je tam, kde patrí, kde mal korene. A to je to veľmi dobré, čo ja hovorím. Poznajme svoju históriu, buďme pyšní na ľudí, ktorí odtiaľto vyšli a dávajme to hlavne ako určitý poklad mladej generácie. Tak vám ďakujem za pozornosť a dám slovo pani riaditeľke. Ďakujem pekne. A rozhodli sme sa urobiť otvorenie výstavy tu na v parku, pretože je vás tu pekný počet, takže nebudeme vás preháňať dovnútra. Dáme vám možnosť, aby ste si výstavu mohli prezrieť postupne, ako budete mať chuť a čas. Chcem povedať, že túto výstavu pripravilo Dubnícke múzeum spolu s Múzeom mesta Bratislavy, ako aj so Slovenským národným múzeum, Historické múzeum. Je to výstava pod názvom Kozič a je venovaná práve Eduardovi Nepomukovi Kozičovi, rodákovi z Dubnice nad Váhom, ktorý odišiel do Bratislavy okolo roku 1850. Založil tam jeden z prvých ateliérov, veľmi významných ateliérov, ktorý navštevovalo mnoho významných aristokratov, ale samozrejme, že aj jednoduchí ľudia, pretože v tom období fotografia bola veľká vzácnosť. A tieto fotografie máte možnosť vidieť práve teraz u nás v Dubníckom múzeu do konca mesiaca júla. A čím bol ešte významný Eduard Nepomuk Kozič, teda okrem toho, že bol Dubničan, tak práve tým, že fotil katalógy, alebo teda jeho ateliér fotil katalógy pre spolok Izabela, výšivkársky spolok, ktorého jedna z dielní sídlila práve tu v Dubníckom kaštieli a o ktorom si povieme neskôr práve pri spomínanej modnej prehliadke o 18. Takže ja vás srdečne pozývam, pokiaľ nebudete mať program tuná, môžete priebežne chodiť do kaštieľa a prezrieť si našu krásnu výstavu Kozič. Ďakujem veľmi pekne. Pánovi primátorovi aj pani riaditeľke Dubnického múzea.
poznali naši detkovia, babky a prababky a pradetkovia. Cirkus, vintage cirkus. Uvidíte akrobatov, uvidíte žonglérov a budete sa môcť pokochať hladnými pohybmi našich levitujúcich akrobatiek. Áno, to všetko je pre vás pripravené v nasledujúcej, možno 40 minútovke. Chcem upozorniť, aby ste sa nepribližovali k tomuto pódiu, aby ste sa nepribližovali k tomuto trapézu. Áno, je to trapéz, ktorý je tu postavený len pre našich akrobatov. Dámy a páni, vítej cirkus začína. Hlá, hopala! Ktoré vám predvedie Enriqueta, Lina a majstro Havraniny. Budete vidieť lietajúcu, levitujúcu hulu, ale samozrejme aj nádhernú, krásnu prácu rúk s vlajkami a rôznym iným žonglerským náčiním. Áno, tak ako sa predstavili u pár Ersterházyho Kroufa, ktorý bol očarený ich výkonom. Thank you.
šaty, nebude mi zima, prikryjú ma vlasy. Na čiernom koni, noc je plná vody. Unesený z kolku zlom noci, objavíme v sebe silu božskej moci. Celý, tak nedosiahneme to krásne čaro, ktoré robí práve toto slniečko, ktoré nám vykutlo a veľmi pekne rozsvietilo aj naše dámy, ktoré prezentujú šaty či šperky. Ak by ste teda chlapi nejaké inšpirácie nabrali, tak smelo do toho. Alebo dámy, robíte to tak, ako tá žena v tom vtipe, keď príde domov a povie mužovi, Ivančík, dnes som trikrát prešla na červenú a nikto nezastavil, tak som si za ušetrenie kúpila tento šperk. Večné defilé tretej kolekcie našej modnej prehliadky. Túto kolekciu vytvorili študentky odevného dizajnu Strednej umeleckej školy v Trenčíne pod pedagogickým vedením pani Petry Pršovej a pani Gertrúdy Fraňovej. V
pred nami je vrcholné hudobné číslo podujatia Piknik s Ifigéniou, ktoré sa konalo ako súčasť oslav mesta 825. výročia o prvej písomnej zmienky o meste Dubnica nad Váhom. Podujatie pre vás organizovalo mesto v spolupráci s Dubnickým múzeom. Sme radi, že ste prišli, že ste nepodľahli nejakému zdaniu, že by bolo nebodaj nepriaznivé počasie. No a takýchto piknikov nech je tu čoraz viac. Ďakujeme veľmi pekne za organizátorov, najmä vám, že ste prišli, že ste nás prišli podporiť. Ďakujeme všetkým účinkujúcim, ďakujeme aj Lojzovi, zvukárovi, že je tu s nami a že bude až do konca a že nám vydrží a prúd tam pustí. A ďakujeme aj účinkujúcim, že napriek tomu, že trošku meškáme, sú tu s nami, pretože tou adekvátnou hudobnou bodkou za dnešným podujatím bude práve koncert zo skupenia Swing Society Orchestra, ktorý hrá naozaj kvalitnú muziku pod kapelníckou taktovkou Jozefa Horváta. Toto je dubnické publikum. A toto je Swing Society Orchestra. Dámy, vážení páni, milí priatelia, vítajte v tomto krásnom parku. My sme strašne potešení, že tu môžeme dnes večer hrať, pretože skutočne máte nádherný park, nádherný kaštiel a celé toto podujatie, mám pocit, že je skutočne veľmi krásne. Bodaj by sme aj my v Bratislave mali takéto krásne podujatie, takže veľký potlesk tomuto podujatiu a všetkým organizátorom. Ďakujem veľmi pekne, že sme tu mohli byť, že tu môžeme byť. Prvá pieseň, ktorú sme zahrali, je notoricky známy štandard. My sme si vybrali túto pieseň na úvod preto, lebo aj orchester Duke Ellingtona kedysi hrával túto pieseň ako prvú. Volá sa Take the A-Train. A ako druhá pieseň predstavíme vám nášho prvého hostia. Je ním spevák, herec a náš priateľ Tomáš Vrabník. Dobrý večer, my vám zahráme a zaspievame pieseň od Paula McCartneyho, volá sa Honey Pie. She was a working girl north of England way. Now she's in the big time in the USA, and if she could only hear me, this is what I'd say. Oh, honey pie, you are making me crazy. I'm in love, but I'm lazy. So won't you please come home? It took five women to get you off of my mind. It took 5 months. Oh,
Ďakujem pekne. She gets too hungry for dinner at 8. She likes a theater and never comes late. She never bothers with the people she hates. That's why the lady is a tramp. When we're out together dancing cheek to cheek. I'm in heaven, and the cares that hung around me seem to vanish like a canvas lucky strip. When we're out together dancing cheek to cheek. I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly sleep. And I seem to find the happiness I see when we're out together swinging.